No, začali sme trošku nervózne. Dostali sme gól, rýchlo sme dali ten poistujúci, ten vyrovnajúci gól. Dostali sme ešte jeden. Skúsili sme celý zápas pridať ešte nejaký gól aspoň a na konci ešte aspoň vyrovnať na 2-2. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo a ideme ďalej. Ďalší zápas pod brzou nás čaká a musíme sa pripraviť na nich. Tak mozli nás, že sme prehrali, do zápasu sme veľmi dobre nevstúpili, ale nemyslím si, že to bola až tak naša chyba, ale mám pocit, že proti nám mužstva hrajú úplne ináč ako proti ostatným a myslím si, že asi to tak je, ako niekto chce. Pretože sme nepreminuli šance, proti nám stal kvalitný súper, nie nadarmo na treťom mieste a bol tam ešte vynikajúci brankár. No to, že súper dal viac gólov ako my. Podľa mňa Skalica vyhrávala súboje viac súbojov ako my. Určite viac chceli vyhrať. My sme skúsili tak hovorím aj hlavne aj druhý polčas streliť ten vyrovnajúci gól a možno zápas aj otočiť. Bohužiaľ sa nám nepodarilo a ideme ďalej.